A tie úskalia sa väčšinou týkajú opálenia alebo toho, čo robiť, pokiaľ máte nejakú farbu vlasov, o ktorej si myslíte, že možno nie je úplne tá ideálna. Tak pokiaľ ide o to opálenie, tak ja tiež svojim klientkám, ktoré prídu ku mne na osobné určenie farebného typu, neodporúčam prísť úplne opálené, pretože jednoducho v lete, keď sme veľmi opálené, ľahké opálenie nevadí, hej, to naozaj nie je žiadny problém, ale keď ste veľmi, veľmi opálené, tak tá tvár predsa len trochu mení to, ako vyzerá a to, aké má farebné vlastnosti. Väčšinou s tým opálením prichádza do tváre viac tepla, ako máme trebárs bežne, alebo keď sme menej opálené, alebo v zime. Čiže pri tom opálení sa môžu meniť aj kontrasty, to znamená také tie rozdiely tmavosti alebo miera farebnosti tváre. A proste pleť vyzerá inak. Je to vlastne skreslenie vplyvom slnka, takže odporúčam robiť tú farebnú alebo odhad farebného typu skôr v období, kedy nie ste veľmi opálené. A pokiaľ ide o tú farbu vlasov, áno, pokiaľ máte farbu vlasov, o ktorej buď sami inštinktívne tušíte, alebo okolie vám dáva najavo, že to nebude asi úplne ideálna farba vlasov, že počujete také náznaky, že predtým si to malo lepšie, alebo hen to ti svedčalo viac, tak v tom prípade radšej odporúčam tie vlasy začesať dozadu a ak pri korienkoch máte tú vašu prirodzenú farbu, tak to stačí často. Ak nemáte, tak prípadne ešte nejakú bielu šatku alebo niečo v neutrálnej farbe, ideálne nejaká biela. Nemusí to byť úplne ostrá biela, môže mať kľudne kvapočku žltej, ale proste taká nejaká mäkšia biela. Dáte si to cez tvár a otestujete sa tak, že vlastne tú nevhodnú farbu vlasov zakriete, pretože ona naozaj môže skresliť výsledok.